Retrospektíva týždňa Hlasu ľudu. Ministerstvo poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva opätovne upozorňuje všetkých poľnohospodárov, že spaľovanie strniska, odpadu a rastlinných zvyškov pod holým nebom je nielen nebezpečná nesprávna prax, ale aj čin, ktorý zanecháva nevyčistiteľné následky na pôdu, majetok, životné prostredie a zdravie ľudí. Z agentúry pre bezpečnosť cestnej premávky apelujú na všetkých rodičov, aby nekupovali elektrické kolobežky deťom mladším ako 14 rokov, pretože tieto vozidlá nie sú určené deťom v tomto veku a nie sú ani bezpečnou zábavou. Obecné združenie penzistov Bašský Petrovec zorganizovalo v stredu 23. júla predpoludním v hale základnej školy Jána Čajaka športový deň pre svojich členov. Zhruba 30 záujemcov, predovšetkým z Maglice a Bašského Petrovca, ako aj z Kulpína, si zmeralo sily v rôznych disciplínach. Letný tábor pre deti vo veku od 8 do 14 rokov, pomenovaný Hryzba Tvoška, sa uskutočnil od 22. do 24. júla na nádvorí kultúrneho strediska Bašský Petrovec a v priestoroch obecnej turistickej organizácie. V stredu 23. júla popoludní sa v knižnici Štefana Homolu v Bašskom Petrovci konalo kamarátenie s knihou Dobšinského rozprávok. Pripravené aktivity boli vhodné pre deti od 5 do 15 rokov. Evangelický cirkevný zbor v Lalici pokračuje v renovácii kostola. Pred Veľkou nocou olíčili časť vnútorných stien a prednedávno začali práce na líčení exteriéru. Na tie účely získali z obecného rozpočtu v Odžakoch sumu 4 milióny dinárov. Z patronátnej služby Domu zdravia Bašský Petrovec oznamujú, že spolu s Inštitútom pre verejné zdravie Vojvodiny organizujú podujatie, na ktorom si pripomenú Svetový týždeň dojčenia. Podujatie bude na nádvorí miestneho spoločenstva Bašský Petrovec v utorok 29. júla o 9. hodine. Šachový klub Mladosť aj v tomto roku organizuje šachový rapid turnaj Slovenskej národnej slávnosti 2025 v Bašskom Petrovci. Turnaj sa uskutoční 3. augusta o 11. hodine v športovej sieni základnej školy Jána Čajaka v Bašskom Petrovci. Titulnú stranu najnovšieho čísla týždenníka Hlas ľudu skrášľujú účastníci detského letného tábora v Jánošíku, ktorý sa konal minulú sobotu. Prílohou čísla je mozaika. Hymka Tábor 2025 patrí medzi letné aktivity v Petrovci, o ktorom píšeme na stranách našej dediny, ako aj o lete v Bôľovciach. Táto rubrika ponúka aj zaujímavé reportáže z Lalice, Kisáča zo Starej Pazovy. Športové strany obsahujú príspevky nielen o futbale, ale aj atletike, stolnom tenise a šachu. Ďakujeme za pozornosť.